Starý Borončo sedel na vysokom prahu svojej chalupy, fajčil z krátkej zapekačky a pozeral na vysoké vrchy a nižšie kopce rozsypané okolo neho v širokánskom kruhu. Belosť slnečným jasom a temnými tôňami rozsekanej zimnej krajiny strakatili chlpy tmavo-zelených ihličnatých lesov a roztratených chalúp. Domce Boronču a jeho jediného suseda Hlbočana stáli vysoko na boku rozsudca. I pozdávalo sa ich majiteľom prepáleným ohňom života, že vidia odtiaľ celý svet. Ten svet, v ktorom žili a ktorý ich zaujímal, ten videli iste. Zachádzajúce slnko hádzalo posledné lúče práve na pozemok, na ktorom stála Borončova chalupa, i nechcelo sa starčekovi opustiť milé svetlo za jej temno. Bolo to práve deň pred vianočnými sviatkami a nebolo viac nejakej roboty. Milo mu zneli výkriky a smiech vnukov, ktorí v rezačke vyčíňali pestvá, a hlas ich matere, čo ich vše zahriakovala, keď v stajni riadila dobytok už teraz, aby mala pokojný večer. Starému Borončovi neschádzal úsmev z červenej, zdravej tváre. Myslel si, aký je len slobodný, veľký pán. Veď ktože mu rozkáže? Má už vyše 70 rokov, so životom vyrovnal všetky svoje účty, dnes zajtra môže odísť na večný pokoj, kde nebude roboty s nikým, len s Pánom Bohom. A s tým iste ľahšie vyjde ako s ľuďmi. Minule mu v dedine riekol lekár, aby si vraj dal pozor, že má žily ako drôty, že ho môže ľahko poraziť. Adamko mu vyškeril všetky biele zuby, ani jeden mu nechýbal, a zasmial sa. A čože ma vy strašíte smrťou? Hádam sa jej bojím? Dosť som sa nabažil svetskej slávy, nechám z nej vďačne aj iným. Adamko si pomaly púšťal perličky svojich spomienok, ako sa mu jedna za druhou rojili hlavou. Ako každý, natrel sa i on dosť biedy, ale čo s tým? Že sa zavše nedojedom? Daj sa mi Bože, len by inej starosti nebolo bývalo. Horšie bolo, keď tie detváky začali chorieť a nebolo ich za čo ratovať. Nuž, ale iní i ratovali a nič nevyratovali. Pán Boh dal, Pán Boh vzal. Tomu veru nikto nerozkáže. Veru dosť poskusoval za tie roky, čo ho Boh tu trpí. A možno sa mu ani nemuselo najhoršie vodiť, keď nemá ani jeden šedivý vlas. Žena ho odumrela, syn ho opustil, ušiel mu pred rokmi do Ameriky a nepísal roky a roky. Až teraz sa učlovečil napísať, že azda v tieto časy príde. Podarilo sa mu zobrať akýsi ten groš i príde zaň pozrieť, čo porábajú. Adamovi jednako vše zišlo na či nebude mať s Pánom Bohom na druhom svete opletačky, keď sa mu tu i tu pridalo, že ho veru i do háreštu privreli, a to ani nie raz, bolo toho i viac ráz. Však ja veru tiež dobre viem, že je na svete tiež nie všetko rovnaké, na jednu mieru urobené. Jedno je na siahu, druhé len na 5. Hľa, už aj tie vrchy aké sú. Jeden preskočíš, na druhý sa hoci celý deň musíš škrabať. Ale zasa, aby jeden človek všetko všeculinko mal a iný vonkoncom nič, to už raz celý život nevydržíš. Na čo rastavali krčmy, sklepy a v nich na pokušenie trungy a kadejaké cifry, handričky pre tie dievčice a nevesty, keď im potom máš len vždy pisky zapchávať, to je nie pre teba, ty si žobrák. A keď vidíš iné ženy vytresnuté, pyšne sa natriasať, nevydržíš, aby sa len tvoje ponevierali ošúchané a kryli po kútoch. Sám pôjdem aj otrhaný, ale pozerať na otrhanú ženičku, veru to bolí. A potom nech si páni hovoria, čo chcú. Celý život len drhnúť a drhnúť, to veru tiež nevydržíš. Ešte by si len dajako vydržal, keby ťa iní nepokúšali. Ale každý si ide vypiť, čo len raz za mesiac, alebo na tie výročné sviatky. A len ty sa vždy len posť a posť. Neprirovnávajúc ten dobytok, to tiež nevydržíš na všetky veky, čo by ti i ten najlepší farár od rána do noci stále do uší dudal. Ak to sám Pán Boh tak chce, tak to veru zle chce. To mal potom urobiť, aby každý chudák mal dary svätého, aby sa vedel všetkého zriecť. Čože je už mne starému dnes, mňa nič viac nepokúša,
Nemám ženu, deti, za frajerkou mi už duša nepíští, nemám sa o čo starať. Iba čo mi ten Gágor niekedy vyschne. Ale to človek už len ako si premôže, najmä keď je ďaleko od toho huncúckého krčmiska. Len ten tabák by čertovsky chýbal, keby ho nebolo. Takto umýval Adamko svoju hriešnú dušičku na ten Boží sviatok. Myslel si, že ho už nikdy nič neprivedie do pokušenia. Pribehli k nemu z rezačky jeho dvaja vnúčikovia, 5-ročný Ondrejko a 7-ročný Adamko, a ovesili sa mu jeden na jedno a druhý na druhé koleno. Naňka, a či sa vy pamätáte, že ste mi slúbili, že mi kúpite na štedrý večer sviečky? Pamätáte sa? Alebo to zasa odtajíte, ako ste to urobili minule, keď ste mi mali kúpiť medovníkového koňa? Odtajili ste vtedy všetko, že sa vraj nepamätáte, ale ja sa veru dobre pamätám, aj Ondrejko sa pamätá. Však sa pamätáš? No, ja sa veru veľmi dobre pamätám, ako ti to slúbil, ňaňka. Ešte sa aj zadúšal. Veru tak? Kýval si Ondrejko i hlavou na potvrdenie. A pán učiteľ v škole tiež povedali, že kto luže, alebo aby sme to lepšie rozumeli, kto cigáni, ten príde do pekla. Celkom istučičko do pekla. Ako ma to tu bude školovať, pozri, že ho. Ale ja, že som ti niekedy slúbil sviečky na Vianoce? A či by ti fakle neboli dobré? Ono musí mať hneď sviečky. Ňaňka, vy ste mi slúbili tie sviečky, keď som vám doniesol fajku, čo ste si zabudli doma, keď ste kosili pod krnáčom. A ty opica akási, veru máš pravdu, lenže ty chumaj, fajku si mi doniesol, ale tabak si zabudol, ty majster. Vy ste mi len fajku kázali doniesť, o tabaku ste nič nehovorili. No, a či si ty videl niekedy fajčiť bez tabaku? Ako som ja mohol vedieť, či máte tabak, či nie, keď ste mi ani slovíčko nepovedali? Pravdu máš, chlapče, z teba by bol fiškál. To by si chcel, aby som ti ešte teraz utekal po tie sviečky. Po sviečky, po koníka a po cukríky na stromček. Starý si pomyslel, že keby teraz ešte šikovne odbehol, by sa mohol i vrátiť, kým sa celkom zotmie. Mohol by sa i v konzume zastaviť a tam si i vypiť slzičku, i domov na večeru priniesť kvapoučku. Veru sa to s tou kvapkou toho trunku len lepšie sviatkuje. Ale pozrel dolu do doliny, bolo jednako len ďaleko do tej dediny a večer už tiež čo chvíľa zavalí človeka. Chlapci, ako si sa mi nesládí redikať sa teraz do toho dedínska, zajtra vám to náhradím, uvidíte. Ňaňka, pôjdem i ja s vami, poďte len, žobronil Adamko. A to ti naozaj tak tá duša piští za tými sviečkami? Ukrutečne, ňaníčko môj sladký. Chlapci poskakovali okolo neho a skladali ruky modlikajúc. Starký sa ujútostil nad chlapcami, však nemali naozaj celkom nič na tie sviatky. A trochu ho vábila i pálenka, a tak sa poškrabal za uchom, vzal si halienku a kvaku a šiel. Do doliny sa mu šlo hej, ale ako to pôjde naspäť? Vošiel do konzumu a kúpil 6 tých najlacnejších sviečočiek za korunku a za druhú 2 medovníkové koníky a niekoľko do farbiských papierikov zabalených cukríkov. A s týmto najskromnejším darčekom urobil celkom iste o mnoho väčšie potešenie svojim vnúčatám, ako boháč s tým svojim najprepichovejším darom, keďže tie už nič netešilo na svete. Totižto Adamko si myslel, že urobí, lenže sa inakšie stalo, ako si to myslel. Lebo keď bol s nákupom hotový, zašiel si i vypiť kvapku na potúženie. Vypil si jednu tú kvapku a keďže mu chutila, zdalo sa mu, že cesta domov je taká dlhá, že by ešte jednu takú kvapku zniesol. I vypil si ešte jednu. Okrem toho si dal naliať i do flaštičky pol litríka. Keďže už začalo poriadne mrkať, neodkladal ďalej, ale sa pobral domov. Sprvu sa mu vykračovalo dosť rezko, keď prišiel do poldoliny, začalo snežiť. Padali riedko veľké vločky, o chvíľu hustejšie, napokon tak husto, že nevidel pred seba ani na krok. Zakrátko bol chodník celkom pokrytý snehom, že ako tak len podľa toho poznal cestu, či stúpa, či vedie nadol. Ale s tým nemohol ďaleko zájsť,
Bál sa, že idúc proti noci, celkom poblúdi. Prišiel k hustým kríkom i pomyslel si, že bude najlepšie, keď sa utúli za ne a počká, kým prestane snežiť. Chúdzou rozohriatý necítil zimu. Zavinul sa do haleny, vopchal ruky pod pazuchy a učupil sa čo najpohodlnejšie. I rozmýšľal o kadečom. Keby len ten syn, ten Juro, už prišiel, veru by sa zišiel, najmä keby ktorý si ten groš doniesol so sebou. Potom mu začali tí chlapci po hlave blúsiť. Keď si predstavil, ako sa tie deti budú tým sviečočkám tešiť, musel sa usmievať. Tiech veru poľahky vyplatíš. Na to ticho dumal, bez toho, aby sa jeho myšlienky boli na niektorý predmet pevnejšie viazali. Začalo sa mu pozdávať, že ozimnelo. Pritiahol halienku tuchšie okolo seba. Teraz sa mu bez prestania opakovalo, že by bolo na čase, aby ten sneh už prestal padať. Kdeže som sa ja to dostal? Kdeže to ja idem? Aká krásna, nikdy nevídaná lúka je toto tuná a aké nikdy nevídané stromiská s nikdy nevídanými kvetmi. Ale zakrátko začala sa tá krásna krajina meniť. Začalo sa akosi stmievať a stromy razom zmizli. Ostala len tráva a tá sa stále menšila, až celkom zmizla. A tu sa mu naraz i zem stratila pod nohami. Nevidel pred seba, iba šero, prechádzajúce vo velikánskej diaľke v slabé, myhotajúce sa svetlo. Prišiel ďalej a videl pred sebou nesmierne pole, husto pokryté samými drobnými svetielkami, ani keby boli doň popichané drobné sviečky. Všet sa mu blískali drobné iskry pred očami, myslel si, že to musia byť svetojánske mušky. Na jednu z nich sa dlhšie díval a tá sa zrazu rozrástla a vyvinula sa z nej ľudská podoba, na ktorej nebolo rozoznať, či je to ženská, či mužský. Tvár jej bolo jasne rozoznať, zdala sa nevýslovne krásna, ale zúfalo smutná. Postava počkala na Boronču. Čo je to tu za zem, o akej som nikdy neslýchal, kde by ľudia svetlá siali? Tu si už nie je viac na zemi, tu si v takom kraji, kde nie je viac ľudí, tu sú už len duše. Duša je zosobnená myšlienka. Tu nie je ani času, ani priestoru, tu nie je viac ani dňa, ani noci. Tu urobíš milióny míl a ostaneš na tom istom mieste, kde si bol, a tu stráviš milióny rokov a zdá sa ti, že si sa ani neobrátil. Tu budeš taký malilinký, ako to najdrobnejšie, ani nie viditeľné zrnko, a jednako si taký veľký, že keby si ľahol, siahal by si od jedného konca tohto kraja až po druhý. Svetlá, ktoré tu vidíš, to sú všetko duše ľudí, ktorí niekedy žili na zemi. Tu nariekajú nad svojimi hriechmi, ktoré za života spáchali. Adamko sa veru zľakol. No toto bude zle nedobre i so mnou, lebo však som i ja bol na zemi a veru bez hriechu som ani ja nebol, hoci boli aj horší odo mňa. Začal sa milý Adam z opatrnosti brániť. Choď na pole, budeš i ty svietiť, kým sa tvoja duša neočistí od každého hriechu. Adam bol človek starý a opatrný. Len tak mne nič, tebe nič sa mu nechcelo ísť medzi tie sviečky a preto sa jedného z týchto svietiel spýtal, hoci neveril, že by mu odpovedalo. Počujete, milé svetlo? A je to pravda, že vy tu nariekate nad svojimi hriechmi, ktoré ste popáhali za života? Veru pravda. V tomto drobuňké svetielko razom vyrástlo na hodného chlapa pred ním. Bol to už starší človek, s bradou siahajúcou po pás a stočenou do závinov, s ukrutne utrápenou tvárou. Nuž, a prečože sa tak trápite, však vás tu ani neopekajú, ani nekorbáčujú? Svedomie ma žerie. Vidím stále pred sebou, aké ukrutné veci som popáchal. Cítim všetky bóle a žalosti, ktoré som zapríčinil iným, a to ma nevýslovne bolí. Musím pretrpieť všetky bolesti, ktoré som zapríčinil iným. A dávno to už tu nariekate? Neviem, tu nikto nevie, ako dávno je tu, lebo tu niet času. Tu neješ, nespíš, tu sa len stále mučíš a mučíš, kým raz, kto to vie kedy,
Pocítiš, že môžeš vstať a ísť ďalej. Počujte, to ste museli dosť kadejakej šarapaty narobiť na tom druhom svete, keď ste takí utrápení? Urobil som a trpím. Bol som veľmi veľkým pánom a narobil mnoho žialu ľuďom, keď som im mohol a ľahšie o mnoho viac dobrého urobiť. Preto tu už ani neviem, ako dlho trpím a neviem, koľko ešte budem trpieť. Neviem, či sa vôbec zmiluje on, ten najspravodlivejší nado mnou. Ja nešťastný pre nešťastný. I razom zmizol Adamovi spred očí a obrátil sa zasa na drobné svetielko. Adamovi sa jednako poľahčilo na duši. Pomyslel si, daj sa mi Bože, veľa som ja toho previniť nemohol. Tú trochu, čo mám ja na duši, to ja chytro odzúfam. Ktorý sa to za ucho ani veľmi nerátam, však mi ho bez toho každý kozinčan vrátil na pochytre aj s úrokmi. Tí majú veru prchké ruky. Pár ich chytro položil dlaň na ústa, lebo mu skočilo do hlavy, že tu nebude na osoch spomínať paromi. Divné mi je len to, že sa nikto o mňa nestará, keď sa tu tak mocem. To tu budú akési čudné poriadky. I potuľoval sa chvíľku hore dolu. Napokon si pomyslel, že sa pokúsi, čo by sa s ním stalo, keby si aj on tak kľakol medzi tie ostatné svetlá. I spustil sa na kolená a tu razom pobadal, že ani tela nemá, lebo ako sa zhohol, stalo sa aj z neho také drobnučké svetielko, že ho ani od zeme nebolo vidieť. A ako tak kľačí, len sa ti tu naraz pred ním ukáže jeho nebohá mať, celkom taká, ako ju poznal zaživa. Začalo sa mu ukazovať, ako ju vše hneval, neposlúchal, ako jej piskoval, keď mu niečo rozkázala. I ozvalo sa v ňom svedomie a cítil všetku mrzutosť a žiaľ, ktorý jeho mater musela pretrpieť nad jeho darebáctvami. Ukázal sa mu všetok ten krásny poriadok, ktorý by bol na svete, keby ľudia poslúchali svoje svedomie. A aké je to špatné a akú zubu robí na svete, keď ľudia pášu samopaše. I nadišla ho nad jeho skutkami taká žalosť, že si skoro vlsy trhal od ľútosti. Lenže sa mu dosť skoro začalo pozdávať, že ho tá ľútosť už začína popúšťať. Mlel sa pred ním celý jeho život, krútili sa pred ním všetky príhody a všetky osoby, proti ktorým sa asi mohol prehrešiť. Ale ani pre jednu mu nebolo do zúfania. I pomyslel si, že sa už dosť natrápil za tie svoje hriešky, hoči sa nekajal dlhšie, ako keď v nedeľu sedel pri kázaní a omši. I proboval vstať a šlo to. Keď chcel kráčať, pocítil, že nepotrebuje nohami pohybovať, lebo sa len tak vznášal, ako by ho Vánok unášal. Zachytil zasa jednu z tých iskier a spýtal sa jej, či už môže odísť odtiaľto, keď si už odkľačal svoje pokánie. Zúfal som najmenej 2 hodiny, tak dlho som sa ani po jednej spovedi nemodlil. Za ten čas minulo na svete viac ako 100 rokov. Ťaj, že by som ja bol taký hriešnik, to veru nebude toľko, veď sa vy tu do času nerozumiete. A kdeže mám teraz ísť, pán duch? Pôjdeš, kde ťa vôľa Božia povedie. Adamko si pomyslel, že je ten duch tiež akýsi tunajší farár, keď všetku robotu len Pánu Bohu ukladá na plecia. Keď teraz nemal inú starosť, poobzeral sa, ako to tu vlastne vyzerá. Na prvý pohľad videl, že niet pod ním nejakej pôdy a že sa v povetrí vznáša. Pozrel dohora, čo je to nad ním, a či by nemohol i hore výjsť a sa tam trochu obzrieť. A tu ti razom vyfrkol dohora, sťaby ho bol niekto vystrelil. Musel vyletieť hodne vysoko, lebo videl ukrutný kus tých svetiel pod sebou, keď sa mu robilo, že vidí mliečnu cestu pod sebou namiesto nad sebou. Pomyslel si, no Adam, ale by si to bol kedy pomyslel, že tá mliečna cesta je nie nič iné ako celý jarmok hriešníkov. A koľký? Ťaj, ale ich len je. Ale ja čo ako medzi tú cházku viac nejdem. Spýtam sa niektorého z tých tunajších policajtov, či by mi nevedel povedať, kde by tu mohlo byť to nebo.
I spustil sa nadol a spýtal sa jedného z tých hajtmanov, kadiaľ tu vedie cesta do neba. A či by ho pustili tam, keď sa už tuná odbavil a nazúfal, hadam za celú svoju dedinu. Jeho veru cez celý život nežralo toľkoto svedomie pre všetky hriechy, ktoré popáchal, ako tu pre jedno zlé slovo, ktoré odvrkol materi. Mali by mu už dať pokoj, keď nemá tu čo robiť. Smutný duch mu na to odvetil. Choď a hľadaj si nebesia. Ak ťa už do nich pustia, tak ich nájdeš. Adamko sa poďakoval, zaplať Pán Boh, a odbrnkol ďalej. Táral sa dlho po celom celúčičkom svete, keď sa mu zdalo, že je to už omnoho dlhšie, ako sa kajal, keď zazrel nádhernú žiaru, akú dosiaľ nikdy nepomerkoval. No, to bude akiste tu náto nebo, ťaj, ale je len zastrčené do strateného kúta, aby každý lagan naň neprišiel. I zafrkol ku tej žiare. Keď ju raz našiel, chytro sa dostal ku nej. Len čo ju zazrel, nadišla ho taká radosť, o akej sa mu nikdy nezdalo, že by mohla byť na svete. Slávne, krásne svetlo naplňalo okolo neho celý svet a podivná muzika húčala, s ktorou sa katrenčíči nemohli porovnať a čo by hneď aj na svadbe Richtárovej cére hrali. Tu to bude, tu, o tom niet nejakej pochybnosti. Len ako sa teraz dnu dostanem, to je ten fígeľ. Obehol hodný kus tej žiary, kým zazrel čarovné svetlo tých najrozličnejších farieb vyžiarovať na jednom kuse tej svetlej steny. Obzrel sa a videl, že je to prekrásna brána, utkaná zo samých svetelných lúčov, točiacich sa v kruhoch rozličnej veľkosti ohromnou rýchlosťou. Takže sa zdalo nemožné, hoci aj tomu najdrobnejšiemu duchovi, prešmiknúť sa cez ňu do seba. Díval sa a len sa díval na to čudo a myslel, že sa azda nejaký ten duch dotára, ktorý ukáže, akým fígľom sa dostane do neba. Čakal dlho, ale nezazrel nikoho. Pomyslel si, že možno i preto, lebo sa tí duchovia môžu urobiť neviditeľnými, keď sa im tak páči. Napokon si pomyslel, že sa aj on urobí taký drobnušky ako len možno a tak sa pokúsi pretisnúť sa medzi tými kolesami a hoci aj trochu oškvrkne. Na svoje najviačie prekvapenie prešiel celkom poľahky. Našiel sa vo velikánskom nádvorí naplneným duchmi, ktorí hoci boli omnoho veselší ako tie svetielka, predsa len sa zdali ustarostení. Pán duch, spýtal sa Adamko jedného pri ňom stojaceho ducha, veď sme už tu v nebi a jednako ste všetci takí utrápení, ako keby ste pred samým peklom stáli. Prečože to? Lebo ešte musíme ísť všetci pred prísny súd, pred ktorým nikto nič nemôže ani zatajiť, ani nijako prekrútiť. Nuž, ale keď sme sa už raz sem dostali, tak nás už len nemôžu poslať zasa svietiť a zúfať. Duch stislol plecami. Ja veru neviem, čo môžu s nami urobiť. Adamko si pomyslel, že ešte nikdy tak nebolo, aby nijako nebolo, i uspokojil sa. Kvokol si do jedného kútika a trpezlivo čakal, kým príde naňho rad. Ale keď videl, že sa tu tí duchovia jeden za druhým melú, pobral sa aj on, lebo ak sa nebude rušať, môže tam sedieť hoci do súdneho dňa a ten ešte nepriam bude. I zobral sa a vošiel, a to bez každého stisku, hoci bolo tých duchov toľko, že jeden bol vtisnutý do druhého. Adam len teraz pobadal, že duchov na jednom miestečku nie väčšom ako čo by ichlou pichol môže stáť aj 1000 a že jeden duch cez druhého môže tak prechádzať ani cez ten najčistejší vzduch. Do smrti sa učíš a sprostý umrieš, hovoria na druhom svete. A tu je to tiež svätá pravda, pomyslel si Adamko, i vošiel cez krásne sťa zlatej vrátka do velikánskej siene, na jednom konci ktorej sedeli za prikrytým stolom svätý Peter s ešte niekoľkými pánmi, ktorí mali pred sebou velikánske knihy, v ktorých sa šikovne prehrabávali, ako duchovia jeden za druhým predstupovali pred nich. Adamko sa najprv podíval, ako to tam ide, a potom sa pochlapil a predstúpil pred ten stôl. Ich milosť, pán svätý Peter, prosím ponížené, keby ráčili i mňa odbaviť, prepitujem z prekážky, ak by ma neznali, ja som Adam Borončo z Kozinskej. Adam svätého Petra poznal celkom isté istučičko, lebo celkom tak vyzeral ako na obraze v kozinskom kostole.
pekný a milý starý pán so šedivou, krátkou bradou, so šedivými vlasmi. Taký anielíček ako malý prštek doniesol v ručičke knižku nie väčšiu ako jeho nechtík a položil ju pred jedného z tých pánov, čo sedeli okolo stola. Ten ju vzal a otvoril a ako ju otvoril, tá kniha sa razom stala takou veľkou, že prikryla stôl pred ním. Pán prehrabal strany, až na jednej zastal a chodil prstom dolu ňou. Tu je Adam Boronča, i čítal ukrutne chytro, čo tam bolo o ňom napísané. Toto je nie v poriadku, ako si sa ty sem dostal. V celom svojom živote sa Adamko tak nezľakol ako teraz. A ak ho odtiaľto zasa vysankujú medzi tie svetlá, nech Boh zachová. Len teraz cítil, čo to znamená, keď človek má čo stratiť. V celom jeho pozemskom živote sa mu to nikdy nestalo, lebo tam nemal nikdy niečo také, čoho strata by mu bola citeľnú bolesť zapríčinila. A tak bol šťastnejší ako mnohý boháč, ktorý trávil nespavé noci od strachu, že príde o nejakú čiastku majetku, ktorú vôbec nikdy ani nepotreboval. Svätý Peter sa súcitne usmiel nad Adamovým zľaknutím. Obrátil hlavu k susedovi s tou knihou. Čože je tam také strašné? Prísny svätý zvraštil obočie a keď mykol plecom, vyvrátil dlane dohora. 3 razy za svojho života bol v žalári zavretý a hoci bol 100 rokov na zúfalisku, neodpíkal tieto svoje prečiny. Čože také urobil tento chudáčik? Spýtal sa svätý Peter a krútil ľútostivo hlavou. Raz ukradol bohatému gazdovi, ktorý mu nechcel požičať, 1 zlatovku, ovcu, druhý raz ukradol v rúbanisku niekoľko láktorov dreva a tretí raz ho zavreli, lebo ukrutne ubil mládenca, ktorý hlušil svojho otca. Adamko, a prečo si ukradol tú ovcu? Chcel si sa azda opiť? No, to už nie je ich milosť, pán svätý Peter. Chlapec Jurko mi ukrutečne ochorel, takže sme k lekárovi museli s ním utekať, ktorý mu predpísal medicínu, čo stála až celú zlatovku. Povedal, že ak tej medicíny nedostane, iste umrie a mne bolo toho už odchovaného chlapca ukrutne ľúto a pre zlatku. A raz som nemal na pochytro, kde vziať tie peniaze a tak som ja veru ukradol tomu brveníkovi tú ovcu. Myslel som, že mu ju prinavrátim, keď mi pán Boh požehná, ale ma ako si prv zavreli pre ňu. I sedel ja preto ovčisko celé 2 týždne, veru ja som mu ju potom viac nevracal. Nemyslíš, milý Tomáš, že Borončo odpíkal dostatočne za hriech, ktorý spáhal z tej najšľachetnejšej pohnutky a za ktorý odpíkal 2-týždňovým trestom žalári? A k tomu bol i na zúfalisku celých 100 rokov? A si ľutoval i za tú ovcu? Nie, ich milosť, pán svätý Peter, ja som veru preto ani trocha neľutoval, lebo čože to bolo starému brveníkovi 1 ovca, však on by o nej ani nebol vedel, keby ho jeho valach nebol nabaďúril, a okrem toho by som mu ju celkom iste bol vrátil, keby ma nebol dal tak nemilosrdne zavrieť. Tak tomu odpúšťame, a s tým drevom ako to bolo? To veru tak bolo ich milosť, pán svätý Peter, že môjho verného a spravodlivého suseda, Jura Hlobočana, stíhla nehoda, že si mu kôň nohu zlomil a on s 1 koňom nemohol obrobiť svoje polia, musel ako vedel zadovátiť i druhého koňa. Ale mu chybelo čosi do kúpne ceny a nebolo raz kde vziať ten groš, ani on, ani ja sme si nevedeli pomôcť. I tu ti mi posvietil ten nedobrý, že v panskom rúbanisku už od rokov hnie dreva a dreva, nad ktorým sa nikto nezmiluje. Pomyslel som si, že vyvieziem z neho ktorú si tú fúrku a pomôžem tomu Jurovi, tým viac, lebo bol práve vtedy chorý a nevládal ani na nohách stáť. A ja som mu s tými zlatkami vtedy pomohol a on mi ich za krátky čas prinavrátil. No a ty si čo urobil s tými peniazmi? Zaplatil si za to drevo? Nezaplatil ich milosť pán svätý, lebo som sa bál priznať hajníkovi, že som to drevo odvliekol, ten by ma či tak, či onak jednako bol zavliekol do tej ťupy, lebo by mi nebol veril, že som mu spravodlivo priznal toľko, koľko som odviezol. Ja som tie peniaze dal pánu farárovi pre chudobných a jednako mi to nič nepomohlo, lebo sa vyzvedelo, že som to drevo ja odviezol i zavreli ma znova. Mne sa veru tak videlo, že som ja za to drevo poriadne zaplatil. Nemožno požadovať od každého chudáka, nevediaceho rozmýšľať, aby dosah svojho skutku vedel tak posúdiť ako nejaký filozof.
Tento človek chcel pomáhať svojmu blížnemu, inak ako hriešným spôsobom to urobiť nevedel, za svoj hriech i tak odpikal, nemáme viac od neho čo požadovať. Ľudia ho trestali, my mu odpúšťame. Takto súdil na pravej strane svätého Petra sediaci svätý Augustín. A tretí raz, prečo si bol zavretý, spýtal sa ho zasa svätý Peter. Pridalo sa mi, že som išiel riekami a že som počul kričať na raty. Išiel som za tým krikom a prichytil Miša Jurčíkovho, ako mlátil kolom nemilosrdne svojho otca. Skríkol som na ňo, aby mu dal pokoj. Ale to lotrisko sa ešte i do mňa oddalo. Ja som veru nemal času dlho rozmýšľať, chytil som sa tiež doňho. Vykrútil som mu kolík z rúk a pozachytieval ho s ním, možno i väčšmi, ako bolo treba. Nuž za to ma zasa zavreli na 2 mesiace, preto na tak veľa, lebo som už bol tretí raz trestaný. A za to si ľutoval, či nie? Spýtal sa ho ten prísny Pán Svätý. Nie, veru ich milosť, Pán Svätý. Keď sú raz vo švungu a majú kolík v rukách a pod ním chlapa, ktorý im ublížil, tak veru nečítajú, či mu o jednu alebo druhú viac nevyplatia, ako mu patrí. Beda tomu, z koho pohoršenie pochádza, riekol svätý Peter. Nemožno žiadať, aby taký človek vedel odmerať mieru svojich skutkov. I teraz bola pohnutka jeho skutku dobrá a tak mu aj tento hriech odpúšťame. Adam Borončo, dovoluje sa ti ostať v nebi. Dajte mu vystaviť domovský list. Počkaj v predsieni. Daj pozor, aby si nepodbehol do cesty Mojžišovi, lebo ten by ťa mohol poriadne vyobracať. Riekol ten prísny Pán Svätý. Najmúdrejšie bude, keď ho pošleme do 3. neba, do 24. oddelenia, ku svätej Cecílii ťahať mechy na orgáne, odporúčal svätý Augustín. Pristaneš na tom? Pýtal sa ho svätý Peter a usmial sa. A či? S výskokom, zavolal radostne Adamko a prebehol chytro ku svätým a boskával im jednému za druhým ruky. Vychádzajúc riekol: keď je to tak, ich milosť, my chudobní si pomáhame podľa našej biedy a nie podľa zákonov, ktoré páni pre nás narobili. Svätý Augustín mu riekol: my tu, ako vidíš, podľa vašej biedy súdime. Svätý Peter sa dobrotivo usmial a kýval mu láskavo hlavou. Adama našiel ráno zamrznutého práve jeho syn, ktorý prišiel z Ameriky. Doniesol deťom parádne americké zábavky, ale jednako im boli milšie ňaníčkové chudobné sviečočky a koníčky, ktoré si opatrovali ani oči v hlave.